Tak a teraz tu máme takýto útvar. Volá sa to ihlan. A zadanie je takéto. Máme teda zostrojiť res tohto ihlanu teraz, nie kocky, ale teraz ihlanu, rovinou, dajme tomu, že alfa, ktorá je tvorená týmito bodmi x, y, z, pričom x leží tunak, tu leží z a tu leží y. Tak zasa podľa tohto postupu to môžeme robiť tak, že prvý krok je spojiť dva body ležiace v jednej rovine, čiže inými slovami spojiť dva body, ktoré ležia na jednej strane tohto ihlana. Takže keď prechádzam strany, tak som našiel túto spodnú, na ktorej ležia aj z a y, tak ich môžem spojiť. Tak to spojím. Ďalej hľadám nejakú stranu. Na tejto leží len x, na tejto tiež len x, na tejto prednej len z, na tejto bočnej len y. Takže už nevidím žiadnu, takže môžeme prejsť na krok 2. Tu je trochu taká vec, že ten krok 2 sa robil tak, že som si našiel nejakú stranu, na ktorej som už spojil dva body. To je napríklad táto spodná podstava, hej, kde som spojil z a y. Lenže potom som ku nej mal nájsť stranu, ktorá je s ňou rovnobežná. Vidíte tu takú stranu? Nie, hej. Tu proste ku žiadnej strane nenájdem stranu, ktorá by bola s ňou rovnobežná, čiže v prípade, keď máme ihlan, tak nám tento druhý krok odpadáva, hej. Tento druhý krok sa tu nedá urobiť v ihlane. Takže prejdeme na krok 3. To je predĺžovanie. Takže spočíva to v tom, že si nájdem stranu, kde som už spojil dva body. To je táto spodná. A predĺžim nejakú hranu tejto strany, na ktorej sa nenachádza žiaden ten vyznačený bod. Hej. Také tu máme dve strany. Hej. Tuto naľavo a tu vzadu. Tak, ľubovoľne si jednu z nich vyberem. Vyberem si napríklad túto zadnú a tu predĺžim. A predĺžim potom aj túto žltú čiaru. Takto. Tu sa nám to pretlo. Značí napríklad M, tento bod. Čiže nám vznikol nový bod, takže to sme urobili tento krok predĺžovanie. Teraz naspäť zasa sa vraciame na krok 1, čo znamená spojiť dva body ležiace v jednej rovine, takže zasa prehľadávam strany tohto ihlana a hľadám takú stranu, kde sú dva body, na ktorej sú dva body a môžem ich spojiť. Takže tu vidím túto zadnú stranu, na ktorej leží x a na tejto zadnej strane leží aj tento bod M. Takže ich môžem spojiť, tieto dva body, x a M. Takto. No a tu nám potom vznikol bod, ako som už povedal, hej, keď sa pretneme, hej, s hranou toho telesa, tak tu vznikne ďalší bod, názvem čo N. No a stále pokračujem s krokom 1, hej, takže stále hľadám nejakú tú stranu, kde by som mal spojiť dva body, hej. A hneď tu vidím Y a N, hej, ležia na jednej strane, takže tiež ich môžem spojiť. Takto. Opäť hľadám a už nevidím žiadnu, takže zasa z kroku 1 zasa idem na krok 3. Takže zasa to predĺžovanie. Takže zasa si nájdem nejakú stranu, kde som už spojil dva body, teraz tu mám také strany. Túto spodnú, hej, Z a Y som spojil, potom túto bočnú, na ktorej som spojil N a Y a potom mám ešte túto zadnú stranu, na ktorej som spojil X a to M, keď nám teda vzniklo to N. Tak z týchto troch strán si jednu vyberem. Môžem si vybrať napríklad opäť túto spodnú, túto podstavu. Akurát, že na tejto podstave som už predĺžoval túto stranu, tak teraz zasa predĺžim túto ďalšiu druhú stranu. Hej, zase niečo nové, hej. Teraz stále zasa predĺžim aj toto žlté. Teraz sem, dúfam, že sa to tu ešte nejak zmestí, ja to takto ohnem akože, ale dajme tomu, že to ide rovno. Vznikne nám tu ďalší bod, čo ja nazvem sa ako napríklad S. Hej, a to sme urobili zasa krok 3, takže ideme na krok 1, spojiť dva body ležace na jednej tej strane tohto ihlana, tak zasa hľadám strany, no a vidím, že tento bod S teda leží aj na tejto bočnej, na ktorej leží aj X. Tak ich môžem spojiť. S a X, X a S. Tak to ich spojím. No a zase nám tu vznikol
nový bod, ktorý si nazvem, čo ja viem, Q. Stále pokračujem krok 1. Stále hľadám stranu, kde by som mohol spojiť dva body a hneď tu vidím túto prednú, túto hneď. Q a Z môžem spojiť. Tak a máme to. Vznikol nám tu nejaký uzatvorený útvar, pričom každý jeho bod leží na hrane tohto telesa, tohto ihlana. Takže to znamená, že máme už ten dostrojený ten rez. Toto je ten rez, ktorý sme hľadali.